Je tu ďalší diel série Code Combat s Yetim, na rade level menom Vykrádač Žalára. Je to level, ktorý som preložil iba pred pár sekundami. Nachádza sa v svete Žalár v Kingarte. Putuj Žalárom a získaj poklad Kingardu. What words would you like to hear? Tvoj hrdina musí prežiť, získaj poklad. Ten meč časne získame, pretože sme už po časovom termíne. Preskúmaj Žalár, vyhni sa nebezpečenstvu a získaj poklad Kidgartu. Použi jednoduchú obuv na púť tmavým bludiskom. Toto je voliteľná výzva, takže tento level môžeš kľudne preskočiť. Tento level využíva skrolovanie a to je na tom najviac metúce. Napríklad by ste chceli ísť odtadialto až úplne hore o 8 poličok, 8 týchto značiek, tak to nemôžete urobiť, musíte si rozdeliť na dve časti. Najskôr sa musím dostať na túto časť, po štyroch, 1, 2, 3, alebo po troch, a potom môžete ísť ďalej. Takže nemôžete dať hneď 8 krokov, ak to vyjde mimo obrazovky, si to musíte rozdeliť na časti. Poklad sa nachádza v pravej časti Žalára. Prežúvalcu máme zabíjať, kostrám sa máme vyhýbať. Tuto máme napísané aj v pomoci, to čo sme videli v úvode. Takže kostrám sa budeme vyhýbať, tak ideme nahor. Prvá značka, druhá značka. Môžeme využiť argument 2. Potom zaútočíme na prežúvalca. Ale najskôr musíme toho nepriateľa nájsť. Vložíme si ho do premene nepriateľ a budeme na neho útočiť dvakrát. Keď ho zabijeme, presunieme sa smerom doprava dvakrát. No a potom pôjdeme nahor. Uvidíme, koľko sa nám tam objaví tých guličiek. Vyskúšame sa zatiaľ. Prvý útok, druhý útok. Raz, dva. Nahor. Vidíme iba jednu značku, takže dáme to takto. A teraz 1, 2. Nemôžeme dať hneď 3, by sa nám tam hodina zasekol. Potom opäť budeme hľadať najbližšieho nepriateľa a zaútočíme na neho. Opäť dvakrát, je to prežúvavec. Teraz môžeme ísť o jedno poličko doprava. A zistíme si, aká cesta sa po scrollovaní pred nami otvorí. Pôjdeme až ďalej. 1, 2, 3, 4. Takže doprava o 4. Napovede bolo, že poklad je niekde na pravej strane. Tak ideme naďalej doprava, ako sa dá. Dobre. Teraz pôjdeme až sem. 1, 2, 3. Doprava 3. Opäť sme nemohli použiť hneď 7 kvôli tomu scrollovaniu. Budeme tu 1, 2 nadol. Argument 2 a počkáme si, čo sa tam pred nami objaví. Jeden, dva, iba jedenkrát a tu máme ten svätý meč. Takže jedenkrát nadol. Meč je doprava. No a mali by sme byť na konci. Spustiť. Je to tak, úspech. Hotovo.